chutí kavička? Čo sa tu stalo včera? Ja aj tá bitka? No nič, však Emil mal zase nejaké múdre reči, tak sme sa trošku pochytili. Mm. A práve vtedy, keď polícia robila prehliadku. Mm. To je zaujímavé. No, keby blbec Šáňo nezačal strieľať, tak by sa dávno na všetko zabudlo. Sa pozri, akú dieru máme v strope. Budem musieť meliť. A ten cirkus ste si spravili sami. A nehovor, že tu bola náhoda. Prosím ťa, ale toto nie je cukráreň. Dobre, tu si ľudia vypijú, trošku sa povadia, hej. Možno sa aj trošku pobijú, tak ako včera. Ale v Krybom to tak je. Aj ty si vykradol ten sklad? Alebo si pomáhal s ľuďom? Jaký sklad? No, ty vieš veľmi dobre, aký sklad. Kde si bol včera? O tom čase, ha? No, ja som bol... Počkať! Ty si zabudla, že si na Slovensku? Ma tu nemáš čo vypočúvať, moja zlata. Dobrý deň, dobrý ľudia. Miša, prosím ťa, mohol by si povedať Larise, aby sa upokojila? Čo sa stalo? Počkaj, zás ťa balil? Ale... Počúvaj, toto je frajerka tvojho kamoša, toto sa nerobí. Ale kto by ju balil, iba nejaký ubožiak? Miša, ty si vedel, že včera ten sklad vykradli oni a založili požiar, no, aby odvratili pozornosť. Áno, jasné, Miša. A vieš ešte, čo sme urobili? Ešte aj dvojičky v New Yorku sme zhodili my, lebo my môžeme za všetko však. Nekričte tu na seba, no. Larisko, poď, my pídeme sistý na byk. Nebudeme robiť ty problémy. Áno, a povedz jej, že nejaké hranice musia platiť aj tu v bare. Však dobre, v pohode, ja to vyrieším. Prinies mi, prosím ťa, kávu a daj si niečo na mňa. Fakt? Dík. A to je zober. Skúsi spočítať, koľko zarobili na dodávke plnej tabaku. A ty ho ešte pozývaš na drink? Čo tiež? To jej sa tak rozbystnila. Pretože som presvedčená, že to urobili oni. Vážne? To tá lenivá banda? Bol tam aj Krišo. Náš Krišo? Rozišli sme sa. Prečo? Pretože je kriminálnik. Moment, Krišo, podpáľač a zlodej? Si uvedomuješ, čo hovoríš? Veď ani ja nechcem, aby to tak bolo, ale je to tak. A vidíš, to na to povie? Ani sa veľmi nesnažil mi ciganiť. Priznal sa? Bol ticho. No, do riti.